Ahojte. Dnes vás bez dlhých rečí a bez dlhých úvodov idem rovno pozvať na jedinečný transformačný seminár Sebaláska v praxi, ktorý je aj s praktickými ukážkami, s praktickými cvičeniami a bude 6., 7. a 8. decembra cez víkend online so záznamom. Je to seminár, ktorý vám pomôže vyriešiť väčšinu vašich otázok v živote, pokiaľ budete robiť veci, ktoré vám tam odovzdám. Pretože semináre, aj knihy, aj videá nie sú na to, aby vám úplne zmenili život, ale na to, aby vám ukázali cestu, po ktorej môžete kráčať. Ten autor, ktorý vám ponúka tú cestu, tak to za vás neurobí. Musíte to urobiť sami a práve o tomto je ten seminár. Čiže ak máte pocit, že sa stále cyklite v nejakých veciach, že vás prenasleduje minulosť, že sa vám nedarí vo vzťahoch, že sa vám nedarí v práci, že máte zdravotné problémy, že vás nerešpektujú ostatní, že máte problém s nastavovaním hraníc, jednoducho, že ten život nie je úplne taký, aký by ste ho chceli mať, tak tento seminár je práve pre vás. Ak sa pýtate, ako je možné, že v 3 dňoch obsiahneme všetky tieto témy, je to veľmi jednoduché. Pôvod našich traum a našich problémov a toho, čo nás prenasleduje, je v našom detstve. Teda prvý večer sa budeme venovať našim rodičom, vzťahu s nimi, tomu, čo nám dali, čo nám nedali, čo sme sa od nich naučili, prípadne čo sme sa nenaučili, ako to zmeniť a ako z toho vyťažiť pre seba to najlepšie. Druhý deň sa budeme venovať láske k sebe, teda vnútornému dieťaťu, pretože tento vzťah je veľmi ovplyvnený práve vzťahom s rodičmi. A ako sa ku nám správali rodičia, tak k sebe pristupujeme my sami. A následne sa potom tak ku nám chovajú ostatní ľudia, pretože my, keď sme na seba prísni, tak sú na nás prísni aj ostatní. A posledný deň v nedeľu sa budeme venovať rovnováhe mužskej a ženskej energie, teda vnútornému mužovi a vnútornej žene. Toto je zase téma, ktorá rieši medziľudské vzťahy, nielen vzťahy partnerské, pretože vždycky sa stretávame s mužmi alebo so ženami. Takže vďaka tomu, že vy si vyriešite vzťah s rodičmi, čo je vlastne koreňová čakra, náš základ, naše korene, a zmeníte postoj k sebe samému, tak vy viete dosahovať svoje ciele a žiť svoj život v takej tej väčšej ľahkosti a väčšej spokojnosti, pretože sebaláska je o tom, čo si dovolím, ako si dovolím sa mať. A keď ja mám nastavenie, že nie som dosť dobrá, tak sa mi ani nemôže v živote dosť dobre dariť a tým pádom aj moja práca, moje zdravie, moje vzťahy vyzerajú tak, že nemôže sa mi úplne dobre dariť a stále sa niečom motám, niečom cyklím. Ak vás táto ponuka zaujala, ešte poviem, že je to posledný krát v tejto cene 99 eur so záznamom, ktorý vám zostane, tak si kliknite do popisu tohto videa alebo v komentári tohto videa nájdete bližšie informácie, kde sa prihlásiť, ako to bude prebiehať a všetko ostatné, čo potrebujete vedieť. Ďakujem, že ste si ma vypočuli a teším sa na vás. Ahojte!